vás pri pozeraní Voice of Slovakia, Hlas Slovenska. Dnes by sme vám chceli priniesť príchuť jary, piesňou, slovami i tancami, odkaz od biskupa Hrušovského a taktiež oznámiť vám udalosti, ktoré sa udiali cez zimu vo Winnipegu i cez Kanadu a oboznámiť vám s vecami, ktoré sme pre vás pripravili v najbližšej budúcnosti. Hello. Welcome back to the Voice of Slovakia. My name is Larry and it's a pleasure to be your host again this time. Zima nám prešla pomaly, jar nám klope na okno, aby sme ho otvorili a kochali sa vôňou zeme, trávy, kvetov, počúvali tok rieky a štebot vtákov. Rozhľadeli sa po našej prérii, obveselili sa zvukmi doliehajúcimi z diaľky, štebot a vravu rozjarených detí preháňajúcich sa na bicykloch. A niekedy, keď sa pozrieme von oknom, príde nám na mysel naša rodná zem, kraj, dedina či mesto a nejaké tie obyčaje, na ktoré sa ešte pamätáme. Na Slovensku sa obyčaje či zvyky dnes poznajúce datujú do 4. storočia a sú ozaj veľmi rozmanité pre každé ročné obdobie alebo udalosť, späté s národom, krajovým zvykom alebo náboženským sviatkom. Mnohé zvyky či obyčaje sa dedia z pokolenia na pokolenie, i keď veľa z nich sa už v dnešnej dobe nedodržuje. Jar, kedy sa príroda prebúdza najrozmanitejšími tvarmi, keď i medveď si pretrie oči a vylezie z brloha, vegetácia sa prebúdza, ľudia majú radosť, sú veselší, odprevádzajú zimu a vítajú jar. Jedným zo zvykov konajúcich sa na jar je vynášanie morény. Od stredoveku nosili po obci figurínu ženy, zriedkavejšie muža, ktorú nakoniec hodili do vody alebo spálili. Verili, že tak vyženú z obce nebezpečné choroby a tým aj smrť, že vyputia z chotára negatívne sily, ktoré zadržiavajú vegetáciu, no predovšetkým, že urýchlia odchod samotnej zimy. Najstarší doklad o tomto zvyku na území Slovenska je zo 16. storočia. Sprievod vyprevádzajúci morenu bol sledovaný každým a rozrastal sa, ako sa viac a viac približoval k rieke. Prevádzali ho i riekanky, odlišujúce sa od dediny do dediny. Pri vyprevádzaní jedna pieseň znela takto. Morena naša, kde sprebývala, v dedinskom dome v Novej Stodole. Naspäť sa sprievod vracal a spieval. Vyniesli sme morenu z obci, priniesli sme nový maj do vsi. Posejeme súržicu z obci. Navaríme čierneho piva, opojíme kmeťovho syna. Ak nebude píti, budeme ho býti. Strimaky i kyjovati, za vlasy ruvati. Dáme mu šidlo i kopito a jeho žene sito i korito. Tanečná skupina Dunaj má vo svojom repertoári tanec Morena, ktorý vám teraz prinášame. Thank you.
marec 1939, deň vyhlásenia slovenskej samostatnosti, je pravdopodobne jeden z najväčších medzníkov v našej modernej histórii. Z tejto príležitosti major mesta Winnipegu William Norrie vyhlásil 14. marec za deň slovenskej samostatnosti. V piatok 11. marca popoludní prijal vo svojej kancelárii delegáciu Slovákov a slávnostne podpísal proklamáciu o 14. marci. Larry Kiska sa v mene Slovákov poďakoval a odovzdal majorovi dva darčeky, malú slovenskú zástavku a 50-korunovú striebornú mincu zo Slovenskej republiky. V sobotu v hale slovenského kostola sa konala oslava s bohatým kultúrnym programom. V nedeľu monsignor Jan Rekem slúžil omšu za slovenský národ. A nakoniec v pondelok 14. marca po celý deň slovenská a kanadská zástava hrdo povievali v jarnom ešte studenom vetre nad mestským domom. On March 14, 1988, Slovak communities across Canada gathered to remember the declaration of an independent Slovakia. Here in Winnipeg, the remembrance started on March 11th, when several members of the Slovak community gathered at City Hall at the office of Mayor Norrie. Mayor Norrie did the Slovak community here the honor of signing a proclamation declaring March 14th to be Slovak Independence Day. On March 12th, we gathered again, but this time at the Hall of the Slovak Church of the Visitation. The gathering on this day was commemorated through a variety of events. Monsignor Rekem and Mr. Bechanowski started off with their excellent speeches. Entertainment was provided by several poetry readings and by the dancing of the Zorniška dancers. On March 14th, the Slovak flag was flown from Winnipeg City Hall. The celebration of Slovak independence was held all across Canada, from Ottawa to Vancouver. And next year's 50th anniversary promises to be even better. Nasledujú sa piesenie koprodukciou. Liriku zložil Vlado Mego a hudbu Marian Ondrejovič. Zaspievajú nám ju Miro Brazina a Marian Ondrejovič, ktorý hrá i na harmonike. Ďalej nasleduje báseň od slovenského básnika Sama Chalupku Turčín Poničan, ktorú nám predniesie Jana Šulanová. Rodičia moji, otec a matka, za všetku nám a uvašu, nech vám je vďaka. Úprimným srdcom ďakujem, aj vás potkávam, a v každej chvíli si na vás pravda spomínam. Úprimným srdcom ďakujem, chvíli si na vás pravda spomínam. Vaša je láska známa od mladosti mej, keď som vás poboskal smutný na rozlúčke tej. Nemôžem zabudnúť slzy vo vašich očiach a ten rodičovský úsmev lícach. Nemôžem zabudnúť slzy o vašich očiach a ten rodičovský úsmev na vašich lícach. Ste mi preukázali, nemôžem vrátiť. Iba len úprimným srdcom môžem vás verne ctiť. No
Samo Chalúbka, Turčín Poničan. Jajže Bože strach veľký, padli Turci na Poniky. Padli, padli o polnoci, jajže Bože, niet pomoci. Ľudia Boží, utekajte, zajať Turkom sa nedajte. A čo mladé, zutekalo, a čo staré, nevládalo. Skočil Turčín bystrým skokom do Elšiny nad potokom. Našiel tam on starú ženu, medzi krovím učupenú. Také jej on robí muky, do železa dal jej ruky. Povraz hodil jej na šiju a o koňa pripel si ju. Vláči Turčín starku vláči, po hrobline, po bodlačí. Starkej krv sa z nôžok leje a Turčín sa iba smeje. A keď ona už ustáva, kančukov ju pošibáva. A keď ona na zem padá, ostrohami v bok ju báda. Hučia, hučia Turkov čaty, poháňajú ľud zajatý. Tri razy už mesiac omladol a oni vždy tiahnú nadol. Ten turecký svet ďaleký, prešli oni pres tri rieky, zašli oni za tri hory, zastali pri šírom mori. A nad morom mesto leží, týči k nebu tisíc veží. Jaj Bože, len smutno je to, na tých vežiach kríža nie to. A keď blížili sa k mestu, Turkyňa im zašla cestu. A Turkyňa ako ruža pekne víta svojho muža. Vítaj mužu, vítaj ženy z tej uhorskej krásnej zemi. Či sa dobre vám vodilo? Či vám šťastie poslúžilo? Dobre, dobre sme chodili, Maďarov sme si podbili a Slováci sa nedali, preto sme ich zrabovali. A čože je tu nového, povedz žienko dač dobrého. Dobrá, dobrá tu novinka, požehnal ti pán Boh synka. A ja vediem otrokyňu, nášmu synku varovkyňu. Keď ho bude kolísavať, pekne bude mu spievavať. Slovenka to, tam od Hrona, veľmi pekne spieva ona. Bo spevu na Božom svete nad Slovensky nenájdete. Turčín sedí, kávu pije a Turkyňa zlatom šije. A starka si spieva tíše a Turčiatko im kolíše. Hájaj, búvaj, krásne dieťa, donesiem ti z hája kvieťa, donesiem ti z rúže púčok, veď si ty môj milý vnúčok. Dopočul to Turčín mladý, hneď so starkou stal do vady. Ako ty smieš to spievať, či si mu ty stará mati? Oni ti radovali, syna môjho sebou vzali, syna môjho. V treťom roku mal on hviezdu, znak na boku. A Turčín a jeho žena hodili sa na kolená. Odpusť mati svojmu synu pre veľkú jeho vinu. Nebudeš už otrokovať, s nami budeš tu panovať. Chodiť ako my vo zlate a spočívať na zamate. Bude vám Boh, deti moje, sveté požehnanie svoje. Ale túžba moja letí len tá, kde kríž sveže svieti. Tá do vlasti mojej lona, na tie krásne brehy Hrona, tam kvitol kvet mojej mladí, inde sa mne žiť neskladí. Tam pod krížom starší moji v tichých hroboch ja v pokoji, tam, keď bude vôľa Božia, i mňa ku ním nech uložia.
Teraz vám prinášame rozhovor, ktorý bol natočený na generálnom zhromaždení Svetového kongresu Slovákov minulé leto v Toronte s biskupom Hrušovským. Biskup Dominik Hrušovský žije v Ríme a je biskupom pre všetkých Slovákov žijúcich v zahraničí. Zhováral sa s ním pán Vojtech Mirga, šéfredaktor Slovenských pohľadov. Slováci, ktorí sú roztratení v cudzine a ďaleko od veľkých centier, ako ste vy spomenuli v otázke, ďaleko od Toronta napríklad, teda ktorí sú po Spojených štátoch, po Kanade, ja sa bojím, že oni, ak si nenájdu nejakú cestu k týmto strediskám, tak sa potratia. Pretože aj oni a tým viacej ich deti postupne prejdú do angličtiny, možno si zachovajú osobný styk s rodinou na Slovensku, ale s rodákmi tu v zahraničí budú mať veľmi obmedzené styky. Uvidíme, ako sa to ďalej vyvinie. Ja si považujem za úlohu, ako si burcovať svedomia, aby si uvedomili povinnosť zostať úzko spojený s týmto národom. A to preto, že sme z neho vyšli nie vlastným pričinením, ale rozhodnutím Božej prozreteľnosti. Teda je to v istom zmysle Božia vôľa, Božie riadenie. Ďalej, ak my chceme niečo tej cudzine dať aj ako skupina, ako Slováci, tak musíme najprv zostať verní sebe samým a uvedomiť si, čo všetko máme, aby sme z toho mohli rozdávať. Ak sa hneď prispôsobíme, ak sa hneď stratíme, tak čo dáme komu? Ja myslím, otec biskup, že toto je skvelý odkaz aj pre Slovákov, ktorí žijú v provincii Manitoba, ktorí sú tiež veľmi ďaleko od všetkých centier. Ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ale za to by som ešte rád niečo pridal. Mňa do Vinnipegu už pozvali aj úradné pozvania, aj osobné pozvania, kde som tak tiež nemohol ísť, pretože môj kalendár je dosť nabitý. Kto ho vidí, tak sa hrozí nad tým, ako to môže človek aj zvládnuť. No na teraz to ide. Ja však sľubujem vinnipegským Slovákom, že medzi nich prídem. Neviem kedy, to nemožno takto predvídať, a najmä keď ste ma tak chytili, tak trochu nepredvídano, tak ťažko to sľúbiť, ale mám, ťažko sľúbiť presne, ale mám úmysel prísť aj medzi Slovákov do Manitoby, do Vinnipegu, a preto ich už teraz z celého srdca pozdravujem a požehnávam v nádeji na skoré osobné stretnutie. Ja dúfam, že vám to Slováci vo Vinnipegu a v Manitobe nezabudnú a že vás budú držať za vaše slovo. Ďakujem. Čardáš je typickým tancom strednej Európy. S malými obmenami sa tancuje v Maďarsku, v Rumunsku a na Slovensku. Je to tanec veľmi obľúbený pre jeho rýchle tempo, plné života. Tanečná skupina Dunaj nám zatancuje teraz nitriansky čardáš.
And now for some of the events that have taken place since the last taping of our program. On Sunday, March 20th, Margaret Dvorsky, the chairman of the Slovak Canadian National Council, was here in Winnipeg. At an informal night gathering at the Knights of Columbus Hall, she spoke to several Slovaks in our community about what the Slovak Canadian National Council was up to and what Slovaks and the rest of Canada were doing. On the 13th of February, the Slovaks in Winnipeg had a double celebration. Monsignor Reckham was having his 70th birthday, while the church was celebrating its 35th anniversary. To honor the celebration, a mass was held with Archbishop Adam Exner and Monsignor Reckham being the main celebrants. In attendance at the mass were leader of the opposition, Gary Filmon, Judy Wasilis-Elis representing the government of Manitoba, and the Knights of Columbus. At a banquet which followed the mass, Slav Rebchuk, former city councillor, was the main speaker, and he honored Monsignor with his kind words. On November 13, 1987, Bishop Julius Gavriš of Trnava, Slovakia, died after a long illness. Upon learning of the death, Pope John Paul II made Gavriš an archbishop in memoriam. With the death of Bishop Gavriš, there are now only two resident bishops left in Slovakia. The Diocese of Košice has been vacant since 1962. The Diocese of Spiš has been empty since 1965, while the Diocese of Rožňava has been without a bishop since 1971. As well, the Byzantine Catholic Diocese of Prešov has been empty since 1950. It is sad to see that even after a changing of the guard in the leadership of the Communist Party in Czechoslovakia, that the oppression of the Catholic Church still exists. A few examples of this oppression are as follows. 80-year-old Father Ludislav Hanus of Liptovský Mikuláš was charged with helping in confessions. 62-year-old Father Stefan Javorský lost an appeal to the Supreme Court of Czechoslovakia. He was charged with serving a mass in private without a license. And as for Stefan Polak, the Slovak Roman Catholic priest who was murdered Father Papaluško style, the police say that his death was incidental to a robbery. Although murdered last October, the secret police have not yet found a suspect. Residents of Babrovec do not believe the story of the robbery, as nothing was missing. Nakoniec by sme vás chceli upozorniť na nasledujúce udalosti. Farnosť slovenského kostola poriada jarnú čajovú besiedku 10. apríla o 2. hodine popoludní v hale slovenského kostola. Koncom mája privítame nášho slovenského misionára Fádra Kadleca, ktorý bude slúžiť sväté omše a spovedať vo Winnipegu a na rozvude. Vo Winnipegu dňa 27. a 28. mája o 8. hodine večer, 29. mája o 11. hodine ráno. Na rozvude 30. mája a 31. mája o 8. hodine večer a 1. júna o 9. hodine ráno. Kanadská slovenská liga pripravuje v polovici júna piknik, na ktorý srdečne pozýva všetkých Slovákov. Čas konania a miesto budú určené dodatočne na pozvánkach, ktoré obdržíte. Taktiež vám môžeme ponúknuť slovenské filmy na videokazetách Janošík, Rok na dedine a Polnočná omša. Tiež vianočné platne, ktoré spieva slovenská speváčka Janka Guzová. Vyšli tretie čísla časopisov Most a Pohľady. A tiež vyšli nové knihy, spomienky a svedectvá, ktorú napísal osobný tajomník prezidenta TISU, dr. Karol Murín, a slovenský misionár v Afrike, ktorú napísal Pavol Bajan. Ak by ste mali o niektoré z uvedených vecí záujem, obráťte sa na televízne vysielanie Hlas Slovenska. I would like to thank you for joining us once again for the Voice of Slovakia. Goodbye. Dúfam, že sa vám naše vysielanie páčilo, že ste sa pri ňom rozveselili. Sme radi, že sme mohli prísť zase do vašich príbytkov. Prajeme vám veľa zdravia a dovidenia.